Takže ešte raz dobré ránko, dobrý deň. Dobrý deň. Vás sem. Ja to poviem takým aktuálnym žargonom. Stano, ďakujem za kus dobrej roboty v tej prvej tretine. Túto druhú tretinu trošku povenujeme procesom a právnym veciam. Ja som Roman Paligraf, som vlastne CEO Šifra. My v podstate robíme to a venujeme sa tomu, že ak sa vaša firma rozhodne, že potrebuje napríklad elektronický podpis, ale potrebuje ho integrovať do svojich systémov, to znamená, že je to trošku väčšia firma, nie je celkom fajn, aby sa to riešilo cez webové rozhranie, ale potrebujete si nastaviť vo firme proces. To znamená, že máte HR oddelenie, máte oddelenie obchodu, oddelenie logistiky a všade tam sa tvoria dokumenty, tvoria sa v nejakých systémoch. Tak naša špecializácia je to, že vlastne sa s vami na túto tému vieme porozprávať, vieme vám navrhnúť proces a vieme vám daný proces kompletne zdigitalizovať tak, aby tí ľudia dodržiavali tie pravidlá. OK. Tak ešte raz môžeš povedať asi. Dobrá. Takže toto robíme my a v podstate vždy, keď prídeme do firmy, tak my ako keby po tej úvodnej analýze najčastejšie dostávame sa do stavu, že firma má viacero rozdrobených procesov a rozdrobených systémov, ktoré medzi sebou nekomunikujú. Na to, aby to bolo právne poukladané vo firme a bolo jasné, kde sa tie dokumenty nachádzajú, aký je obeh, zobrali som si na pomoc vlastne Katarínu Veličko, je zo spoločnosti Content Code Legal a špecializuje sa vlastne na IT právo. Takže Katarína, poprosím, skúsme si prejsť obeh dokumentov a možnosti digitalizácie z pohľadu práva vo firmách. Roman, ďakujem za predstavenie a dobrý deň, prajem ešte raz a ďakujem za slovo. Dobre, prešli by sme teda na tú právnu stránku, aspoň takto úplne, že z rýchlika, lebo tá digitalizácia je veľmi komplexná. Vedeli by sme hovoriť o AI, o dátach, o elektronickom podpise, ale začneme teda vo všeobecnosti digitalizáciou. To, čo by som chcela, aby ste si odnesli z týchto raniek, je to, že digitalizácia neznamená, že si naskenujem podpísanú zmluvu, mám ju v PDF-ku, pri najlepšom si ju niekde uložím na cloud a hovorím si, že mám digitálnu firmu. Bohužiaľ, nefunguje to tak. PDF, ktoré ste naskenovali z papierovej zmluvy, má platnosť len kopie. To znamená, že ak by vznikol nejaký spor, tak máte veľmi slabý dôkazný prostriedok. Ale aby sme to nekomplikovali, vytvárajme si tie dokumenty digitálne, podpisujme ich digitálne a nastavme si tie právne procesy tak, aby boli prepojené s technológiou správne. To znamená, že digitálna firma, ako vidíte, že mám to tu spísané, že čo všetko by mala vedieť, ale sú to len fakt, že základné body. Ak podpisujete, tak mali by ste vedieť, že akú verziu podpisujete. Kto schválil ten dokument? Ako ho podpisuje, akým podpisom. Všetko sú to veci, na ktoré treba myslieť, ak chceme digitalizovať. A práve my ako právnici nastavujeme tie procesy, aby boli jednoznačné, aby to vedel každý jeden zamestnanec alebo aj subdodávateľ vo vašej firme. Čiže digitálny dokument nie je len PDF, je to proces, data a dôkazy. Takže pozerajme sa vždy na to tak, že keď digitalizujeme, tak tie procesy najskôr si upracme, až potom môžeme už nastavovať ten samotný softverový tok všetkých tých údajov a dokumentov. Okay. Skúsme k dnešnému dňu, sme tu hlavne kvôli elektronickému podpisu. Stano to už trošku naznačil, skús to ty z toho právneho hľadiska vysvetliť tie druhy elektronických podpisov. Dobre, skúsim úplne, že jednoducho. Máme 3 úrovni elektronických podpisov. Už to spomínal Stano, ja len nadviažem na to, ale v podstate máme jednoduchý elektronický podpis, ten máte úplne tu vľavo, s tým, že stačí, ak máte ten podpis v e-maili, ako spomínal,
to má silu jednoduchého elektronického podpisu, ale keď sa nad tým zamyslíte, hoci kto z vašej firmy by mohol teoreticky mať prístup k vašej schránke, čiže tam dôkazná sila v prípade sporu je veľmi nízka. To znamená, že je veľmi ťažko preukázať, že práve vy ste odoslali ten e-mail a vzniká tam zbytočný priestor na nejaké spory. Naopak, ak riešime zdokonalený elektronický podpis, tam už riešime integritu dokumentu. To znamená, že priamo k dokumentu, ktorý ste elektronicky podpísali, je pripojený súbor, z ktorého viete vyčítať, kto to podpísal, kedy, z akej IP adresy, cez aké zariadenie. Čiže celý balík údajov, ktoré práve v prípade sporu, ale aj pozor napríklad kontroly, či už inšpektorátu práce, sociálnej poisťovne, daňového úradu, všetkých týchto našich milovaných inštitúcií, tak vlastne musíte predložiť práve ten kontrolný list, ktorý spomínal aj Stano, čiže rodný list toho dokumentu, ktorý ste elektronicky podpísali. Takže veľký pozor na to, ale práve tento podpis je najbežnejšie firmami používaný pri klasickom B2B. To znamená, že všetky zmluvy, ktoré obchodne riešite, spravidla tam stačí práve tento zdokonalený elektronický podpis. Viete si ho predstaviť tak, ako možno aj Stano spomínal, že máte tam nejaké to dvojfaktorové overenie, čiže máte nejaký SMS kód alebo cez odkaz v e-maili, ale potrebujete viacerými spôsobmi cez aplikáciu alebo platformu na elektronické podpisovanie, potrebujete si overiť tú totožnosť podpisujúceho. A práve tento podpis zabezpečuje to, že viete jednoznačne overiť osobu podpisujúceho a preukázať, že medzičasom, to znamená, že podpísali ste ten dokument, povedzme, že pred 5 rokmi, tak odvtedy sa tam nezmenila ani bodka. Práve preto je silnejší ako tento jednoduchý elektronický podpis. No a ten kvalifikovaný má najvyššiu právnu silu, má v Európskej únie silu vlastnoručného podpisu a ak je k nemu pripojená ešte tzv. Kvalifikovaná pečiatka, tak má dokonca silu notársky overeného podpisu. Tu ale pozor, práve ako aj Stano spomínal, myslím si, že niekto z publika sa pýtal, že ako je to pri štátnych inštitúciách, tak práve tam niekedy vzniká problém pri týchto kvalifikovaných pečiatkách a podpisoch, že vyslovene si tie inštitúcie vyžadujú svojho poskytovateľa. Takže ak sa bavíme o týchto elektronických podpisoch, čo by som možno, že chcela, aby ste si tiež odnesli z týchto raňajok z pohľadu práva, tak vždy sa pozerajte na tie podpisy nie na to, že či majú právne účinky. Podľa legislatívy Európskej únie elektronické podpisy nesmú byť diskriminované. To znamená, že len za to, že nie sú v papierovej forme, nesmú byť diskriminované ako dôkazný prostriedok. To znamená, že neriešime tu už, či majú právnu silu, bavíme sa o tom, akú úroveň si zvoliť, pre aký dokument. To znamená, že pozerám sa vždy na to, aké riziko mi vyplýva z konkrétneho dokumentu, ktorý podpisujem. Ja ešte jednu vec. V rohu máte QR kód na slajdu. Ak máte nejaké otázky, my radi po tomto našom zodpovieme vám, alebo prípadne prídeme za vami. Lebo keď vás niečo napadá, tak skúste nám to dať. Spýtam sa, bolo tu povedané, že má to ako keby u mňa to vyžaduje, aby tento podpis nebol diskriminovaný. Skús nám povedať, že v ktorých prípadoch sa vlastne neodporúča elektronický podpis, alebo je to vlastne koliduje to s našim právom, čo sa týka Slovenskej republiky? Začnem od konca. Začnem tým, že kde môžeme používať. Obrovský počet dokumentov, kde môžete používať bezpečne elektronický podpis, ak spĺňa všetky požiadavky podľa európskej legislatívy. To znamená, že bavíme sa o jednoduchom elektronickom podpise, tam by som ostala maximálne pri nejakých interných dokumentoch. Takže tam skutočne by som nešla do podpisovania nejakých viac miliónových transakcií s jednoduchým elektronickým podpisom, lebo tam tá dôkazná sila je veľmi nízka. Moment. Dúfam, že si to už pamätáte naspamäť.
Dobre, čiže ten ďalší elektronický podpis, tá o krok vyššia úroveň je vlastne ten zdokonalený. Ten by som odporúčala riešiť ako minimálnu úroveň pri všetkých B2B zmluvách. To znamená, že ak sú to zmluvy s vašimi dodávateľmi, s vašimi zákazníkmi, hociaká NDA, cenová ponuka, všetko, čo podpisujete, minimálne by som odporúčala, aby ste začínali touto úrovňou elektronického podpisu. No a na druhej strane sú aj dokumenty, kde musíte mať kvalifikovaný elektronický podpis. Tu sa bavíme presne o tých spomínaných štátnych inštitúciách. Ak sa bavíme o katastri, tak je to bezkompromisné. Tam musí byť kvalifikovaný elektronický podpis aj s tou spomínanou pečiatkou. Zároveň, ak sa bavíme o väčších transakciách, kde máte väčšie finančné riziko, väčšie riziko sporu, to znamená, že napríklad máte zmluvu, kde je vyššia hodnota, určite by som odporúčala ísť do kvalifikovaného elektronického podpisu. A zároveň, ak sa bavíme o medzinárodnom prvku. Elektronický podpis je uznávaný v celej Európskej únii, ale bezpečnejšie je používať samozrejme minimálne ten zdokonalený, ale čo najlepšie ten kvalifikovaný, kde by som neodporúčala, pozor, to je vec, ktorú riešia teraz firmy vo veľkej väčšine práve s nami ako správnikmi, že ako digitalizovať HR agendu, tak práve tá pracovnoprávna agenda je v tomto veľmi citlivá. A síce môžete tam používať elektronický podpis, ale pozor, ak riešime jednostranné ukončenie pracovného pomeru, čiže máme tu výpoveď, máme tu okamžité skončenie pracovného pomeru, prípadne máte disciplinárne oznámenie zamestnancovi pre porušenie pracovnej disciplíny. Tieto dokumenty vyslovene by som vám neodporúčala riešiť elektronickým podpisom. Prečo? Ten podpis by tam bol v poriadku, ale to doručovanie pri pracovnoprávnej agende do toho vstupuje nám ešte samotné doručovanie podľa zákonníka práce a to musí byť do vlastných rúk. Takže bohužiaľ slovenská legislatívna v tomto ešte trošku zaspatá a stále tá HR agenda nevieme úplne plne digitalizovať. Takže tam by som dávala asi najväčší pozor, ale čo sa týka celkového používania elektronických podpisov, odporúčam na začiatku si spraviť klasifikáciu dokumentov. To znamená, že aké typy dokumentov podpisujete, my to následne klientom spájame s tým, že akú úroveň podpisu máte pri každom konkrétnom dokumente, ktorý používate, použiť, ako sa archivuje, koľko rokov sa archivuje, čiže všetko to preklopíme do internej smernice, aby ste vedeli aj o 10 rokov, že ako ste postupovali, ako postupovali vaši zamestnanci, kde je ten dokument uložený, kto má k nemu prístup. Všetky tieto veci sú citlivé aj z pohľadu GDPR, čiže len v krátkosti, takto asi. Dobre, skúsme si dať nejaký fun fact, s čím sa stretávaš ty v svojej práci, hlavne keď zamestnanci začnú byť veľmi kreatívni a zavádzajú si rôzne druhy softverov alebo elektronických podpisov. Neviem úplne, či to bude fun fact, ale tu máme slajd, že čo rozhoduje v spore. Tak takýto jeden spor máme práve na stole, kde riešime s firmou, ktorá implementovala americkú platformu na elektronické podpisovanie a vlastne s odstupom času, už uplynulo aj 3 roky, čo platia niektoré tie pečiatky, tak vlastne zistila, že napriek tomu, že tá platforma tvrdila, že poskytuje elektronické podpisy podľa európskych štandardov, tak vlastne s odstupom času, keď sme to zanalyzovali a klient sa na nás obratil, že vidí tam nejaké riziko, tak skutočne sme zistili, že tie podpisy majú silu toho najnižšieho, čiže jednoduchého elektronického podpisu. A práve pri tej pracovnoprávnej agende, ktorú tento konkrétny klient riešil práve cez túto americkú platformu,
tak tam vzniká obrovské riziko, hlavne aj neplatnosti, napríklad skončenia pracovného pomeru. Takže neviem úplne, či je to fun fact, myslím si, že je to skôr taký smutný fact, ale čo by som ešte možno doplnila, pri tom elektronickom podpise dávajte si pozor, že nejde len o ten dokument, ktorý ste elektronicky podpísali. Mali by ste vždy myslieť na to, že súčasťou elektronicky podpísaného dokumentu by mal byť certifikát, alebo ako aj Stano zo Signy spomínal, kontrolný list. To znamená, že ak si archivujete dokumentáciu, ktorú ste digitalizovali a podpísali elektronicky, vždy si ukladajte aj tento ďalší dokument, ktorý práve v prípade sporu alebo aj kontroly, napríklad aj inšpektorátu práce, slúži ako dôkaz, ako prebiehal celý ten podpisovací proces. Dobre, tak teóriu máme za sebou. Skúsme ísť do nejakých praktických vecí. My sme, ak sme vám poslali tú pozvánku, máme tam, že vlastne skúsime si prejsť nejaký proces, aké dokumenty sú v danom procese sa generujú, aký to má vplyv možno na ostatné iné súčasti vo firme. My sme vlastne, ak to tak zjednodušene poviem, software house, ktorý sa špecializuje na tie integrácie rôznych systémov medzi sebou. Často, alebo najväčší problém, to, čo my riešime, je vlastne získanie si tej dôvery. Znamená, že v prípade, že nás firma osloví a má nejaké existujúce systémy, a potrebujeme vlastne začať riešiť s nimi nejaký audit, nejakú integráciu, nejaké možnosti, tak často narážame na to, že potrebujeme vlastne vzbudiť tú dôveru. A toto je vlastne prvý dokument, ktorý my s firmou podpisujeme, a to je tzv. NDAčko. Čiže u nás ten proces je nastavený tak, že vlastne obchodník bez toho, aby po prejavení nejakým spôsobom, po prejavení záujmu zo strany firmy ohľadom digitalizácie a integrácie, ten proces je u nás nastavený tak, že automaticky sa jemu zo CRM-ka vlastne generuje NDA dokument, ktorý podpisujú obe strany, tak aby vlastne z toho mohol ísť odkaz alebo vlastne nejaký task na kolegov, ktorí tu budú vlastne po nás vystupovať, ktorí už vlastne pripravujú a riešia tú architektúru celú vo firme. Ja by som možno, že ešte z právneho pohľadu doplnila, že veľa firiem podceňuje NDA, že pozerajú sa na to tak skôr ako na formalitu, ale treba si uvedomiť, že práve dohoda o mlčanlivosti nastavuje tie podmienky spolupráce z pohľadu prístupu k dôverným informáciám. Firma, ktorá spolupracuje s dodávateľom, tak spravidla sprístupňuje mu aj svoje interné procesy, svoje zoznamy zákazníkov, maržu, cenotvorbu, technické nastavenia. Všetko sú to veci, ktoré sú know-how a obchodným tajomstvom vašej firmy, čiže tie treba chrániť a preto tá NDA je veľmi dôležité nielen z pohľadu, že ako je právne nastavená, ale zároveň aj ako je podpísaná, čiže akú úroveň podpisu ste zvolili. No, čiže ak už sme pri tej NDA, tak Roman, možno, že povedz z toho procesného hľadiska, že čo nasleduje po nej? Je akože dôležité, pre mňa znamená podpis NDAčky, ak sa bavíme z toho obchodného stavu, že znamená to, že vlastne ten obchod začína byť seriózny. Čiže vlastne to KPI, ktoré majú obchodníci nastavené, alebo to meranie znamená to, že keď mne príde vlastne, lebo on vytvára ten elektronický dokument, generuje ho zo CRM, ak mne príde to NDAčko na podpis, pre mňa to znamená, že s touto firmou začíname vážne sa baviť o tom a vážne má záujem. Čiže to je pre mňa to KPI. Pre firmy možno z retailu, ktorých tu aj máme viacero z automobilového pri predaji aut, to KPI môže byť vlastne počet ľudí, ktorí k vám prídu na obhliadku auta. Čiže chcú si pozrieť nejaké auto, dostávajú na podpis dokumenty, čo sa týka ochrany osobných údajov a to, že vlastne majú vodičky a môžu to auto riadiť. A vlastne to je tiež jedno z KPI, ktoré príde, že áno, OK, tento človek u nás podpísal marketingový súhlas, dokumenty sa mu automaticky vygenerovali, uložili sa, ale tým my ako firma máme aj vlastne marketingový súhlas, že tomu človeku vieme poslať cenovú ponuku a vieme mu poslať
v podstate nejakým spôsobom nejaké marketingové informácie o tom, aby sa vedel kvalitnejšie rozhodnúť. Čiže treba si spájať tie dokumenty, ktoré generujete aj s tým, že má to nejaký proces a to, že tie dokumenty nebudú papierové, ale budú elektronické, vám veľa vecí urýchli vo firme a dostanete sa k dátam, ktoré sú tak potrebné pri obchodnom procese. Ja by som ešte možno doplnila, že my sme sa bavili s Romanom, že on tu enda vníma ako taký obchodný signál, že tá firma to myslí vážne. Že skutočne je pripravená to riešiť už technicky. A vlastne, keď už máme uzatvorenú tú dohodu o mlčanlivosti, tak tam spravidla nasleduje práve tá cenová ponuka. Samozrejme, že výsledkom každého obchodného stretnutia, každej analýzy je nejaká cenová ponuka pre firmu, ktorú my jej vypracujeme. My ako keby sme, neviem, či tu už dneska hodinu zaznelo AI, ale v tej dobe AI v podstate je to tak rýchly ten vývoj, že častokrát sa tie procesy môžu veľmi, ale veľmi rýchlo zmeniť. Preto my vlastne pristupujeme k implementácii softvéru Agilne, že postupne, aby vlastne ten change management prebehol u vašich ľudí, aby dokázali tie zmeny akceptovať, postupne nasadzujeme kúsok po kúsku veci. Tá doba, ten softvér, ktorý dneska je, k dostaniu to strašne umožňuje. Ten začiatok je to, že my v podstate po cenovej ponuke, aby sme si overili, či s tou firmou sme kompatibilní, či tie systémy vieme prepojiť a tzv. Naceňujeme ako prvú vec tzv. POC, Proof of Concept, čiže nejaké veľmi malé riešenie, kde si na tom riešení overíme to, že či dokážeme spolu komunikovať, či ich dodávateľia, ich softvéru nemajú nejaký veľký vendor lock, to znamená, či s nami ten dodávateľ softvéru bude komunikovať, či nám dá prístupy na API, či nás pripojí, aby sme to vedeli vykomunikovať. V podstate výsledkom je u nás cenová ponuka na to POC. Ja ešte možno doplním k tej cenovej ponuke, že veľa firm si neuvedomuje, aké riziko vyplýva z cenovej ponuky. Priamo podľa občianskeho zákonníka cenová ponuka môže byť vnímaná ako záväzný návrh na uzavretie zmluvy. Inými slovami, keď váš obchodník zašle zákazníkovi PDF s cenovou ponukou, z ktorej je zrejme nejaký popis služby, cena alebo výpočet ceny za túto službu, prípadne možno termín dodania, a zákazník mu odpíše e-mailom súhlasím, strohé súhlasím, tak de facto dochádza vo väčšine prípadov k uzavretiu zmluvy. To znamená, že vôbec nemusíte čakať, že v ďalšom kroku dojde ku zatvoreniu vašej precízne právnikmi pripravenej 20-stranovej zmluvy so zabezpekami, so zmluvnými pokutami. Už len samotnou akceptáciou cenovej ponuky vo veľa prípadov dochádza k uzavretiu zmluvy. To si málo ktorá firma uvedomuje. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, Roman spomenul AI, prípad z praxe. Došiel za nami klient, že jeho obchodník si dal vygenerovať cenovú ponuku cez umelú inteligenciu. Tá tam svojvoľne dala 20% zľavu, cenová ponuka bola akceptovaná. Zákazník teda vyžiadal, že vystavenie faktúry, náš klient ju vystavil a bola požadovaná 20% zľava. Chyba sa stala, ale bohužiaľ firma zodpovedá za to, ako cenovú ponuku poslala, takže veľký pozor na tú AI, ako ju implementujete, aby nedochádzalo práve k takýmto zbytočným chybám. Dobre, keď už máme tú cenovú ponuku, tak a máme ju potvrdenú, tak riešime aj zmluvu. Tu možno, že Roman viac povie procesne. Tak ako som spomínal, vlastne tým, že vlastne robíme to postupne s tými firmami, tak ako asi strašne málo v poslednom dobe uzatvárame nejakú zmluvu o dielo, ale uzatvárame tzv. Rámcovú zmluvu, ktorá definuje vlastne ten vzťah, hodiny, technológie, licencie a podobne medzi nami a medzi našim zákazníkom. Toto je pre mňa jedna vec, ktorou si ja stále neviem poradiť, a to je to, keď v dnešnej dobe tú rámcovú zmluvu ja zasielam na pripomienkovanie tej druhej strane
tá druhá strana, a my to posielame ako odkaz. Tá druhá strana si to stiahne a posiela nám naspäť okomentovanú rámcovú zmluvu. A momentálne sme v prípade s jednou veľkou energetickou spoločnosťou, že akože rámcová zmluva platí, všetko funguje, a my tam rok riešime vlastne verzie podpisu, lebo sa to podpisuje medzi rôznymi oddeleniami. A včera, keď sme sa s Katarínou bavili, tak sme zistili, že vlastne teraz sme pripomienkovali vlastne zmluvu, ktorá je 2 alebo 3 verzie dozadu. Čiže v tomto prípade nás ani nepotrebujete, ale skúste používať tie cloudové služby, či to je Office 365 alebo Google Workspace, kde vlastne vám vedia tie zmluvy evidovať. Čo my robíme je to, že nastavujeme schvaľovacie procesy, to znamená, že vo firme napríklad zmluvu, ak generujete, tak sa tam rôzne ústupky, rôzne dodatky riešia a na to je nastavený nejaký proces, to a kedy to môže zmeniť. A zároveň vlastne my ako keby s tými dátami, ktoré vzniknú na vstupe, to znamená, že ak ja raz mám v CRM-ku správne údaje a sú ešte možno validované s obchodným registrom, tak tie kompletne údaje sa donesú až do rámcovej zmluvy. Čiže vlastne my robíme to, že generujeme jedným tlačidlom vlastne rámcovú zmluvu, ktorá si dotiahne všetky informácie zo CRM, lebo vlastne aj to býva častý problém, že vy napíšete názov firmy malým, oni sú veľkým písmenom, sa jedná úplne o inú firmu. Dobre, keď už máme rámcovú zmluvu, tak myslím si, že Roman, často sa stretávate aj s tou servisnou zmluvou, ktorá nasleduje alebo je súčasne uzavretá aj s rámcovou zmluvou. Vieš mi povedať, že ako fungujete pri tej servisnej zmluve? Tam vlastne začína už ten dlhodobý vzťah, dlhodobá spolupráca? Tú podstatu veci, čo my robíme potom, a pokiaľ je to, že už nejaké riešenie, tak nastáva vlastne servisná zmluva, ktorej my garantujeme nejakú SLAčku. Najčastejšie tú SLAčku držíme za to, že tie systémy medzi sebou správne komunikujú. Tým, ako som povedal, my sa nesnažíme robiť nejaký vývoj softvéru, myslíme si, že ten softvér už je dnes vyvinutý a skoro na všetko existuje nejaké riešenie, ale málo kedy je to nejakým spôsobom poprepájané. Veľakrát nastáva vo firmách taký chaos, že majiteľ sa rozhodol, kúpil takýto softvér, na marketing máme takýto softvér, na hento máme takýto softvér. A my vlastne tým, že to spojíme, tak musíme držať tú servisnú podporu nad tým, aby vlastne tie systémy medzi sebou správne telefonovali a aj keď niekedy sa javí alebo sa čas systémov nepoužíva, nám už chodia notifikácie ohľadom toho, že je tam nejaký výpadok, potrebujeme to opraviť, potrebujeme volať dodávateľovi toho softvéru, že halo, máte tam nejakým spôsobom nejaký problém, čiže sa to rieši v závere. A často do tej servisnej zmluvy si tá firma berie aj náš nejaký konzultačný čas, aby sme vlastne hlavne s ich ľuďmi vedeli to posunúť dopredu. Tam je hlavne o tej vzdelanosti, veľa vecí sa rieši ako ad hoc, veľa vecí sa potrebuje vyriešiť, ale čo je podstatné, čo som chcel povedať, je to, že uzatvorením servisnej zmluvy, konkrétne u nás, ten proces má následne nejaké pravidlá. My v podstate, to je informácia pre nás, že chalani, prosím, založte tohto zákazníka do service desku. Čiže stačí to podpísať a už k nám príde informácia, chalani, založte tohto zákazníka do service desku, kde vlastne má všetky vlastne údaje, celá komunikácia, celá história, čo kedy schválil, čo tu máme navrhnúť, kým to bolo odsúhlasené. Druhá vec je to signál pre fakturačné oddelenie, že pozrite sa sem, máme tu nového zákazníka, má takúto výšku servisnej podpory, má tieto licencie, ktoré potrebujeme každý mesiac refakturovať, a dohodli sme sa na takejto a takejto sume za nejakú hodinu alebo za nejaký mandate. Čiže vlastne nie je to len pre nás podpis zmluvy, je to vlastne proces, keď sa generujú ďalšie tasky alebo automatické veci do niektorých iných systémov.
Ja by som ešte možno doplnila, keď už sme spomínali tu AI, tak veľký pozor aj, ak ju implementujete do svojej zákazníckej podpory. Tí z vás, ktorí používate nejaké, máte webové stránky alebo máte e-shopy, tak pokiaľ chatbot slúbi zákazníkovi v rámci zákazníckej podpory, napríklad, že služba bude dodaná do 15 minút a vy to neviete reálne splniť, tak ste za to zodpovední. Zodpovedáte za to, čo hovorí AI aj v rámci napríklad zákazníckej podpory. Takže pozor aj na tieto SLAčky a nastavenie tých reakčných časov. Asi máme všetko prejdené. Ešte tu máme jeden slajd, ale možno by som neriešila to takto bod po bode. Čo by som chcela, aby ste možno, že z pohľadu tej digitalizácie odnesli najčastejšie chyby, s ktorými sa stretávame. Keď digitalizujete, tak musí byť ten dokument elektronicky podpísaný, čiže nekombinujme, že jedna strana to podpíše papierový dokument, druhá strana si to naskenuje, podpíše elektronicky. Bohužiaľ potom to ešte možno, že vytlačia a niekde zarchivuje, čiže nekomplikujme ten proces, uzatvoríme si to celé elektronicky. Ak riešime elektronické podpisy, pozerajte sa na tú úroveň, že áno, sú prípady, keď môžete použiť, že jedna strana použije, povedzme, že ten zdokonalený elektronický podpis, druhá kvalifikovaný, ale vždy sa pozerá na tú nižšiu úroveň. Čiže pozor, aby tá nižšia úroveň bola postačujúca. A čo sa týka ešte možno, že tých elektronických podpisov, lebo tak bavíme sa tu hlavne o nich, o ich implementácie, dávajte si pozor na tú dôkaznú stopu, čiže tie kontrolné listy, certifikáty, aby ste si to vždy stiahli s tým podpísaným elektronickým dokumentom. A AI, o tej by sme vedeli tu rozprávať možno, že ďalšiu hodinu. Čiže máme tu posledný slajd. Neviem, Roman, či ešte chceš to nejak uzavrieť? Ja by som Natália poprosil, či máme nejaké slajdy, otázky, pozrieť sa a prípadne, ak chcete dať nám nejaké otázky, aby sme vám dali mikrofón a vedeli sa na to zodpovedať. Ja ešte možno, že doplním, že máte tu vlastne QR kódy, na jednom je odkaz na AI audit od Šifry, na druhom je zase checklist od nás ako Code and Code Legal, kde viete zistiť, že či tá digitalizácia procesov je právne správne nastavená. Takže je to relatívne krátke na oboch stranách, takže kľudne si to môžete naskenovať, ale pošleme vám to aj e-mailom. A teraz sa si môžete pýtať, nemusíme ani cez slajdo, a kľudne môžete aj takto. Nech sa páči. Viktor Šlapka, moje meno. Ja som sa chcel pýtať, že pri vašej zjednodušené to, že koľko čo za rok ste implementovali, mali štatutárne podpísaný organizačný a podpisový poriadok a vy ste vlastne to implementovali podľa schváleného podpisového poriadku, oprávnenia štatutárov, predstavenstvo, všetko osoby vo funkciách, ktoré majú jednotlivé práva a vlastne vy ste už to podpisovanie len dali do elektronickej formy tej reality, ktorá je papierová. By som to tak prirovnal, že pred 5 rokmi kyberbezpečnosť začínala, mali celú republiku 40-50%. Keď teraz sme tu, že do 100%, koľko firiem všetkého druhu má vlastne podpisový poriadok napísaný, podľa ktorého by sa to dalo prekopiť. 20%, 30%. Teraz sa pýtate skôr na nejaké interné smernice k podpisovaniu? A ja to vnímam možno z pohľadu právnika, možno, že Roman povie to z tej procesnej stránky a z pohľadu digitalizácie, ale hlavne tie väčšie firmy, korporáty, tie majú štandardne zavedené interné smernice podpisové, ale už keď sa bavíme aj o SME firmách, tak vidím, že tí, ktorí sa už stretli s tým, že buď zamestnanec alebo dodávateľ rozporuje, že tento podpis nie je môj, tak tí sa veľmi rýchlo poučili a majú zavedené tie interné podpisy. Interné podpisové smernice. Čiže ja by som povedala, že 20% minimálne, ale prechádzajú na tom. Uvedomujú si to, lebo tá digitalizácia tá je neúprosná. Tá sa dotkne hoci ktorého z nás. Takže ak si to nastavíte už na začiatku, tak sa vyhnete tomu problému. Konkrétne u nás vlastne
čo sa týka korporátov, tam s tým nebojujeme, tam majú nejaké pravidlá a tam my sa prispôsobíme, a ak to musíme ísť podpísať osobne, tak osobne. Pri SME firmách, ktoré my máme, to je približne plus minus 1 mesačne, lebo vlastne tie procesy sú dlhodobé, tak tam máme 100% my podpísaných elektronicky asi 4 roky dozadu. Proste ten proces nedovolí, aby to nefungovalo, lebo ako keby je to proste potom totálne ťažko dohľadateľné a u nás to má vplyv na ostatné procesy, tak ako som povedal, že bez toho, aby bol elektronicky podpísaný vlastne servisná zmluva, sa nevytvorí vlastne záznam alebo neurobí sa vlastne servis desk, čiže bez toho to nejde. Bez toho, aby sme nemali NDAčku, tak vlastne nejde informácia na chalanov, ktorí tú orchestráciu robia, aby to vôbec išli robiť. Lebo proste nemajú NDAčku a to je také, že určite jasné, že ten zákazník ani nevie, čo chce. Ja ešte možno doplním. Fun fact, digitalizujú aj advokátske kancelárie, čo si myslím, že je dosť také staromodné povolanie, ale vidím, že vlastne aj kolegovia prechádzajú na elektronické podpisy, hlavne tým, že ak majú klienta v inej časti Slovenska, niekedy aj vyslovene, že teraz prišla aj požiadavka, že chce podpisovať z púšte, že sa pripojí cez Starlink, takže digitalizujú skutočne všetky firmy vrátane advokátskych kancelárií, takže tie procesy nastavujú interne, nielen tie korporáty. Máme ešte nejakú otázku? Myslím si, že na slide ešte máš. Okay. Nie, momentálne nedisponujeme ISO certifikátmi. Ten dôvod je, že vlastne my nerobíme vývoj. Zvažujeme to a pripravujeme to, ale nerobíme samotný vývoj tých aplikácií. My v podstate sa používame existujúce riešenia, ktoré tieto certifikáty, blacklisty, whitelisty majú a my ich iba medzi sebou integrujeme. Ja trošku uvoľním ešte a sa páči. Dobrý deň. Chcel by som sa spýtať, či som dobre pochopil, čo si rozprávali a podpisu. Ten najjednoduchšie, ten e-mailový, ten SAS, že vlastne, ktorý aj podľa vás nemá právnu záväznosť, ak sa to správne pochopil. Má právnu záväznosť, ale dôkaznú silu má veľmi nízku. Čiže potom ste vravili, že ak niekto pošle cenovú ponuku a druhá strana akceptuje, že je tu zmluva, ale aká je potom jej právna váha? No, to je to, že tam je tá právna váha slabá. Lebo ak ste to akceptovali len tým, alebo váš zákazník, že iba odpísal na mail súhlasím, tak áno, vzniká právne záväzná zmluva, ale pokiaľ by ten zákazník, ktorý si to takto potvrdil, tak vlastne pokiaľ by začal namietať, že no ale ja som s tým nesúhlasil, tak vlastne dostávate sa do sporu. Ak by ste to podpísali vyslovene už cez ten zdokonalý alebo kvalifikovaný, tam nie je o čom. Tam už ten spor je veľmi rýchly a my sa ani nedostaneme do reálneho súdneho sporu, lebo pri kvalifikovanom elektronickom podpise, ale aj pri tom zdokonalenom, vieme práve cez tú dokumentáciu k podpisu, vieme jednoducho preukázať tej druhej strane, že halo, toto je tvoj podpis. Takže... Ja som myslel, že druhej strany, keďže ja som ten zákazník ani v tom nedá tú cenovú ponuku a potom ho nerozstupí. Mám nejakú ja potom možnosť, alebo... Tak on musí preukázať, že reálne ak z jeho e-mailovej adresy odišiel ten súhlas cenovej ponuky, tak on musí preukázať, že on nemal k tomu nejaký prístup, mal k tomu prístup nejaký iný zamestnanec, prípadne niekto sa vlámal do jeho pobočky, čiže tam je to tiež veľmi individuálne, že s kým máte dočinenia, či je ochotný sa s vami hádať v súdnej siedni. Čiže jediná možnosť je to potom výmoc súdnej siedne, ako nebude súhlasiť. Ako ešte raz prosím? Ak on potom bude namietať, že to neposlal a neviem čo, tak jediná potom akoby cesta je cez súdnu sieň? Ja vždy odporúčam klientom, že súd je posledná inštancia, na ktorú by sme mali ísť, čiže vždy to riešte mimosúdne, ale v podstate viete mu jednoducho cez tých právnikov odkomunikovať, že odišlo to z jeho e-mailovej adresy, nech preukáže, že prečo tvrdí, že to nie je jeho podpis. Ale možno ešte by som doplnila k tým jednoduchým podpisom, aby ste si to predstavili, že nie je to len ten e-mail, ale ak napríklad v e-shope odkliknete, že súhlasíte so všeobecnými obchodnými podmienkami, to je tiež jednoduchý podpis.
Máme ešte nejakú otázku? Dobre, cieľom týchto raňajok je aj trošku taký networking, aby ste sa vedeli s sebou porozprávať z rôznych firiem. Uvoľním trošku atmosféru, či Katarína, či Stano sú východniari, takže kľudne za nimi aj osobne môžete zájsť a sa porozprávať, sú to tiež srdečne ľudia. A dajme si nejakých takisto 10 minút a potom máme už tú poslednú tretinu. Ďakujem. Ďakujeme.